Ahoj, to som ja, Ferko, a tu je so mnou Janko. Ahojte, moje meno je Janko, som veľký let's player a mám u seba Stone Swordish a moje meno je naučil, ako sa kraftí som mač. moje meno je Zisek Moje 1. meno Gogo. Môžeme ísť niečo ťažiť. Pozeral som let's play od Minecraftáka z Minecraftu. Videl som, ako sa Saka strom. toto je Nevidím ťa, toto je kde myslím, si že cobblestone. išiel. Ale ak to nechce ťažiť. Myslím, že cobblestone. Ale prečo tak pomaly mi nejde kopať? Rozbíjaš s pickaxom. Ale ja mám teraz Stone Axe. Stone axe môžeš použiť, keď kopeš Kde? železo, myslím. A tu už vypadá, myslím, dřívy. Vidím krásny dom. A teraz toto je cobblestone. Jasne. Toto je diamond Toto je- block. A čo to je diamond block? Lebo... A toto je hlina. To je stone. Stone. A jak urobím z hliny ten, čo robí Minecraft na začiatku? Lebo z dirtu nedá mi urobiť. Nejde mi. Ani mne. Aha, krava. To je zombík, pozor, on ťa zabije. Hryzne. On ma uhryzol. Hryzne, vidíš? Ale to nie je v tom, to bol ujo, baran. Je. Som zachrybnutý. Nie komp, lebo moji rodičia nemajú peniaze na dobrý internet Tak, a sekas internet. Minecraft je starý dedo. Takže sledujte radšej moje videa. Sú lepšie let's pláže jak jeho. Takže kto by sa pozeral na starého dedu, jak točí let's pláž, takže radšej pozerajte moje let's pláže ako toho deda. Ja som predsa ešte lepší hráč Minecraftu. Kde si, Janko? Tu si? Ahoj, som Rav prišiel Christian. za tebou. Christian toč. Ale ja mám vôle. Čo to je Ja vôle? myslím, že to je Tehla. myslím, že brick. Toto je čo? Mám 19 Nejakého životov. let's plážera. Takže si toto môžem dať na hlavu. A máme papkin na hlavie. A ja chcem mať na hlave, ale toto je tu dačo také. Ježíšek, kde dieťa chodíš? Ahojte. Kde som ja? Nevidím ťa. Nevidím. No. Au.
Nech to má zapí. Mami. Mami. Očku, zabili. Predsa Janku, dobrý let's play, že robí. Predsa. Napíšem spavn a ne jedzie. Proč však normálně napíšem spavn a nejedzie? Proč nejedzie? Neviem, prečo nejede. Musím tam dať to dvojité double čarované V, alebo to tam normálna V. Trojčarované. Mamka ma učila. No to. Kde si Ferko? Aha, ja som Ferko, kde si Janko? U Ale Lacka. kde? Neviem. Počkaj. Neviem, kde som. Nakúpil si trošku dříví, aby som mal na cobblestone. Janko, Áno. tvoja mama klepe řízky. To počujem. Ne. Prečo? Neviem. Ukončíme to, Janko. A, To dobre. bolo asi všetko dnešného videjka. A zrušte odber Minecrafta u Koka. Dajte odběr tady na tento channel Minecraft, kde budeme robiť denné videa formou denných, myslím, vlážov. To, čo robí Adam Pícha. Žícha. A myslím, že to by bolo všetko. Ahoj, ahoj, ahoj! Dobre.